Ty chceš odísť z dedovej bandy? To kvôli mne? Kvôli kaderníckému salónu. A kvôli tebe, samozrejme. A aj kvôli dedovi. Je zlý, vymýšľa sprostosti, už ma to nebaví. Ale ako to chceš urobiť? Dedo na dnes naplánoval veľkú akciu. Ak to vyjde a bude mať dosť peňazí na kadernícky salón. Akú akciu? To bude určite nelegálne. Najnelegálnejšie. Veď ale budeš mať z toho problémy. A vezmem si len svoju časť. To mi musí dať. A môžem si s ňou urobiť, čo budem chcieť. A čo budeš chcieť ty? Ja? Áno. Tak si to predstav. Ty a ja. Vo vlastnom kaderníckom salóne. V meste. Ďaleko od ľudí. Od týchto tu. Hej. Vlastné zariadenie. Vlastné zrkadlá. Nožničky. Hrebene. Farby na vlasy. Vlastní zákazníci. Prepáč, ja som sa normálne zasníval. Nie, to je v poriadku. Ale neviem. Asi by som rodičom chýbala. A však ty si veľká. Ty si môžeš robiť, čo chceš. Sa nemusíš riadiť podľa rodičov. Volám, dedo. Rozmýšľaj. Serus.